Mal som mentora, ktorý bol milionár a známy obchodník s umením. Bral som od neho hodiny umenia. Ukazoval mi, čo kupovať, vysvetľoval mi všetko do detailov. Sedeli sme pri víne, počúval som ho vždy s otvorenými ústami, dôveroval som mu. Bol pre mňa nielen vzor a mentor, ale aj priateľ. Ja som predával kopec diel, darilo sa mi. Mal som veľa klientov, tešil som sa zo ziskov a myslel som si, že to všetko je aj jeho zásluha. Až kým som neprišiel na pravdu. Raz som zistil, že mi predával diela predražené o stovky tisíc viac, ako bola ich skutočná hodnota. A ja som bol ten hlupák, čo mu to celé žral. Myslel som si, že robím biznis, ale v skutočnosti som kupoval predražené diela. A nakoniec mi na sklade ostali len hlúposti, ktoré sa nedali predať a moja strata bola približne 600 000 eur. Ľutujem, že som sa nevzdelával odborne, ale snažil som sa učiť za jazdy zo života. Ako väčšina z nás. A aké je poučenie? Nie každý, kto sa tvári ako profesionál a mentor, vám chce dobre. Môže byť, že hrá iba pre seba a vy ste len nástroj, cez ktorý zarába. Preto vám poviem rovno, nespoliehajte sa len na jedného človeka. Naučte sa veci sami, buďte rovnocenní hráči. Preto existuje Luxo Academy, aby ste sa nemuseli slepo spoliehať na iného človeka. Lebo v tomto svete vás neochráni nikto, iba vaše vlastné vedomosti. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a sleduj nás pre ďalšie videá.